Jebieš. Čaute, chalani a devčatá, diváci a nedivačky. Vás chalán vítam už na videa aj so Sarkou. Jaké nedivačky? Viem, troška divné, vieš. Pozdrav, fakt. Čaute. Ideme, poďte. Poď. Ja nejdem. Ok, tak ideme sami, uvidíte, čo ideme natáčať. Teraz si ukážeme moju izbu. Tam leží Maco, tu máme môj hračučín. Tak. Izbička. Máme tu izbu. Okno. Ideme sa do okna. Tam býva môj sused. Kubo. Kubiak. No, Kubo. Dobre, ideme tam. Tu máme spálničku. Keď vidíte, tu máme spálničku. Ešte vám ukážem. Tuto. Mám toto. A tu je servustiek. Čiri. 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 Kde je Zlata? Sirinka. Neboj. A ty cinka, Sherry. No, idem vám ukázať môjho psíka. Vidíte, no? Majka, natáčame na YouTube. Čau. Idete natočiť náš. Tu je môj pešík. Takže, si na videu, vieš o tom. Daša. Prečo je vypojené? Z toho čierneho on je nejaký kábel. Miško vysával, tak to vytrhol. To je Dašu. Lejka, keď bola prírodný krajšie kreslo. Si predstav, že máš Daša, pozdrav do videa. taký roh. Čau, Daša. Teraz tam bolo preskrojenie také. A to je na bielu. A to je spodok. Tak ona slnečka. A detko. Ahoj, mami. Oblečal, už pôjdeme za chvíľku. Dobre, áno, áno, dobre. Oči, ústa. A to je dneska všetko. Nedaj tu niekam, Michal. A čaute.